13. a 14. apríla sa v Pezinku konal zápis detí do prvého ročníka základných škôl. Po koronových rokoch sa mohol uskutočniť opäť bez obmedzení a priamo v škole s osobnou účasťou hlavne budúcich prvákov. Konečne ten zápis je taký, že môžu sem prísť aj rodičia, aj deti. Čo je pre nás veľmi dobré je to, že naozaj to dieťa vidíme jeho prácu tým, že vyplní ten zápisný lístok. Vieme sa porozprávať s rodičom, vieme si urobiť aj nejaké poznámky, ktoré sa týkajú konkrétneho dieťaťa, nadstaviť mu potom už aj jeho ďalšie štúdium od septembra. Takže úplne iné to je, keď ten kontakt máme a dieťa si zažije celú tú atmosféru, vie, ako vyzerá škola, čo ho zhruba čaká, ale čo čaká aj nás vo vzťahu k vzdelávaniu daného dieťatka. Deti sa nemajú čoho bať, máme krásne prostredie v škole, takže dve triedy máme otvorené na zápis, kde sú pre deti pripravené rôzne obrázky farebné, počítadlá a deti tam, pani učiteľky, úplne takou nenasilnou formou skúšajú, či vedia veci ako je vpravo, vľavo, hore, dole, farby, čísla, píšu tam na tabuľu, takže takou hravou formou sa u nás poníma ten zápis. Zápis máme v apríli a to dieťa ešte má do toho septembra čas na to, aby dobehlo to, v čom by bolo slabšie, ale také základné, ako som spomínala, smer, farby, nejaké čísla, napísať svoje meno, postupnosť, geometrické tvary a podobné veci. Zápis je pre deti prvým kontaktom so školou. Budúci prváci majú už jasnú predstavu, čo všetko sa v škole chcú naučiť. Čísla a písmenka. No, ja sa najviac teším, že budem vedieť písať. A už aj vieš niečo napísať? No, len svoje meno. Čo sa bude v škole podľa teba učiť? Písmena. Aj som bol najlepší školák a dostal som samé jedničky. Počítať, čítať, sať. A už vieš niečo napísať? Hej, moje meno. Čítať, písať, počítať. Nielen pre deti je zápis veľkým dňom, ale občas majú z neho stres aj samotní rodičia, ktorí budúcich školákov doprevádzajú. Bol to viac stres pre vás alebo pre syna? A myslím, že pre mňa. Malý sa nebál. Nevedela som, čo ho čaká, lebo pri prvom synovi sme to nezažili. Zažili sme COVID, takže tam to bolo len odoslanie prihlášky. Tak teraz som nevedela, čo bude, ale už to máme za sebou. Vnímam takú veľkú udalosť, ale vlastne nejak sme sa špeciálne nepripravovali, lebo som to chcela nechať tak prirodzene, spontánne. Nech to má ako takú hru a nechcela som nejako dopredu vystresovať. Snažili sme sa to spraviť tak slávnostne, aby nikto z toho nemal stresy, ale myslím, že viac stresujeme my rodičia ako deti. Zvedaví sme, že čo bude, čo nás čaká, takže pri prvej sme to nezažili kvôli korone, takže teraz uvidíme, no. Na území Pezinka funguje momentálne 7 základných škôl. 4 sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Pezinok a 3 sú súkromné. Pri výbere školy hrá veľkú úlohu nielen blízkosť k bydlisku, ale aj referencie. Je to aj rajón, ale aj odporúčania. V podstate tu chodila aj do škôlky, takže trošku už to poznáme, nie je to neznáme prostredie. A myslím si, že to bude dobrá voľba. Išli sme podľa odporúčaní, aj to, že to sú malotriedky, čiže menej detí v kolektíve, čo nám viacej vyhovuje a máme dobré referencie na túto školu. Chodí mi to starší syn, takže to bola automatická voľba. Podľa rajónu a už sem chodí staršia sestra jej, takže už aby sme ich mali pokope. My bývame tuto nedaleko, jak je judo hala, takže podľa toho, že sme išli sem. A takže som počula, že to je dobrá škola. Určite tá realizácia, my sme sem tiež s manželom chodili do školy a aj staršia dcera sem chodí do druhej triedy. Zápis je prvým krokom v procese nástupu dieťaťa do školského zariadenia. Teraz musia rodičia čakať na doručenie rozhodnutia o prijatí či neprijatí dieťaťa do školy. Podľa zákona by to malo byť do 15.6., takže vlastne je to až polovica júna. S tým, že keď uvidíme reálne po zápise, keď sa tie počty utrasú, keď sa nám dajú aj rozhodnutia o pokračovaní predprimárneho vzdelávania a uvidíme, koľko je voľných miest, tak si myslím, že to bude aj skôr, ale teda oficiálne do 15.6. Podľa informácie evidencie obyvateľstva Mestského úradu Pezinok by malo nastúpiť do prvých ročníkov v Pezinku 305 detí.